Ďakujem pekne. Pán Kaliňák, ja len tak, taká otázočka, čo to pijete? To máte kolu? Také symbolické. No. Vážený pán podpredseda, vážené kolegyne poslankyne, kolegovia poslanci, členovia vlády. S pokorou vnímam príležitosť povedať zo pár slov k tomu, ako by sa naša krajina mala vyvíjať najbližšie 4 roky. Zaiste mi dáte za pravdu, že v nastavenom a zabehnutom spôsobe fungovania štátu, keď dominuje len niekoľko politických tvári, zaujať dobrým úmyslom a dravosťou a súčasne upozorniť na nevyhnutnosť zmien a navrhnúť možné riešenia nie je ľahké. Už celý týždeň sa zhovárame o tom, ako tretia vláda Roberta Fica nastavila program na najbližšie 4 roky. Bolo tu povedaných množstvo slov. S niektorými názormi sa zhodujem, s niektorými nesúhlasím. Ale chcem povedať teraz iné. Nie je to žiadna sranda. To, čo sa tu upečie, bude musieť národ zjesť. Ale bude mu to chutiť? A komu vlastne? Za akých podmienok? Koho to naozaj posilní a koho naopak oslabí? Ak ešte vôbec budú vládať byť slabšími? Pretože všetci, ktorí sme tu, veľmi dobre vieme v tejto chvíli, že niekto bude ťahať za kratší koniec. Programové vyhlásenie vlády si dáva za cieľ spoločenskú a politickú stabilitu. Spoločenská a politická stabilita sa dá dosiahnuť tak, že sa v konaní od veci prejde ku konaniu k obsahu veci. Takže sa prejde od kvetnatých slov k merateľným hodnotám a tým sa posilní nielen demokracia na Slovensku, ale aj hospodárstvo a iné oblasti spoločenského života. Až začneme svoje zámery a výsledky svojej práce viac merať a hodnotiť, dosiahneme spoločenskú a politickú stabilitu. Rozumej, funkčný štát, ktorom sa oplatí pracovať, podnikať a žiť. Posilnenie spoločenskej stability znamená akceptovať požiadavky voličov, brať svoj politický mandát vážne a najmä plniť predvolebné sľuby. Od predstaviteľov strany Sieť a Most Híd zaznel v predvolebnom zápase verejný prísľub o nevstúpení do vlády s Ficom, respektíve zo stranou Smer SD. Porušením tohto sľubu výrazne oslabili svoj vlastný mandát a legitimitu svojho bytia vo vláde. Za moc vymenili svoju dôveryhodnosť a podviedli tak veľkú časť voličov. Tým je táto kapitola o politickej a spoločenskej stabilite pre uvedené dva politické subjekty v demokratickej spoločnosti uzatvorená. Viem, poviete mi, inak sa nedalo, museli sme. Budete mi skúšať tvrdiť, že to ten či tamten za to môže? Ja sa vás na oplátku pýtam, bol by možný vznik tretej smerackej vlády, keby ste tak ochotne neotočili? Ako by to asi vyzeralo s atmosférou spoločnosti, s nádejou ľudí, keby ste dali šancu vzniku pravicovej vláde a tým aj šancu uvoľniť ruky prokuratúre, polícii, sudcom? Každý jeden zvolený poslanec Siete a Mostu Híd by si mal prehodnotiť svoje hlasovanie o programovom vyhlásení vlády a zdôrazňujem, že ide aj o hlasovanie o dôvere vláde. Každý z vás by si to mal zvážiť, pretože ak hodnotový základ, na ktorom stojí toto programové vyhlásenie, vykazuje podstatné závady, všetko, čo sa na ňom vybuduje, bude chatrné a nedôveryhodné. Ďalšie variácie a kombinácie, pokiaľ ide o zastavenie vlády a o zodpovednosť, mali nadmieru zodpovední politici. Nechať jednoducho na ľudí a nie na svojich vlastných ambíciách. Všímať si vôľu ľudí tejto krajiny, ktorí vám dali hlas práve aj z dôvodu, že charakter rozhoduje, alebo že dobrý štát slúži ľuďom. Politická stabilita postavená na podvode je postavená na vode a vyjadrovať dôveru podvodu ja jednoducho nemôžem a nebudem. A teraz k vecnému obsahu. V programovom vyhlásení vlády chýbajú presne vymedzené oblasti kontinuity, o tom sme tu už hovorili, ktorých vláda bude pokračovať. Pretože ak má záujem ďalej pokračovať v kontinuálnom podporovaní korupcie, vo feudálnom vládnutí a poňatí moci, pokračovať v kontinuite v nefunkčnom zdravotníctve, zaostávajúcom školstve v rámci Európskej únie, v chorom súdnictve, polícii a prokuratúre, zvlášť pri odhalovaní trestných činov s množstvom súdnych prieťahov a nekonečných rokmi neuzavretých súdnych sporov, tak to je kontinuita na zaplakanie. Hľadať kontinuitu a pokrok v posledných 4 rokoch pri podpore malého a stredného podnikania by chcelo veľkú lúpu. Nájsť celospoločensky prospešné ustanovenia zákonov prijatých počas volebného obdobia, ktorým by bývalá vláda
uľahčila alebo podporila plošne malých a stredných podnikateľov s konkrétnymi výsledkami, to sa ani nedá. Iba že by sme zavreli obe oči a spomenuli si na korupčné schémy okolo rozdávania európskych fondov, štátnych zákaziek a dotácií vybraným podnikateľským skupinám. Roky sa dehonestovala parlamentná spolupráca, parlamentná kultúra a hľadanie riešení s opozíciou bola výnimočnosť, ktorá neraz skončila rozporuplnými výsledkami, ako napríklad pri novele ústavy, kde sa manželstvo muža a ženy zabetonovalo homofóbmi. Zosmiešňovanie, podceňovanie, dehonestácia, ako sme to mali vidieť teraz, možnosť vidieť teraz, to boli doterajšie vládne zbrane. Tento všade prítomný postoj sa rýchlo etabloval aj do celospoločenskej atmosféry, kde existovali iba naši, smerácky a prípadne oligarchistickí, tí mali permanentku do všetkých oblastí politického, spoločenského, ale aj hospodárskeho života. Ak nezačne byť dôvodom vysokej životnej úrovne ľudí rozhľad, vzdelanosť, schopnosti, ale skupinové partikulárne hospodárske a politické záujmy, ak nebude výsledkom ľudskej činnosti zmysluplná práca, ale zháňanie konexí a korupcia, ak vysoké školstvo bude uspokojovať len dopyt po nekvalitnom vzdelávaní, slovenský národ zdegraduje. Vláda presadzuje myšlienku dobre spravovaného a dobre fungujúceho sociálneho štátu už pomaly 10 rokov. Ja som stále neprišla na to, čo s tou myšlienkou vlastne urobila. Ako ju pretavila do praxe. Chudobné regióny sú stále chudobné, počet ľudí odkázaných na štátne dávky je takmer stabilný, rómske spoločenstva segregované, tie sú stále segregované a tie hladové doliny sú vraj stále hladové. A teraz sa vláda podľa jej programového vyhlásenia pripravuje snívať ďalší sen o sociálnom štáte. Keďže nikdy netreba prestať snívať, držím jej palce, aby ju z myšlienok nevytrhla tvrdá realita. Napríklad tá, že niekto tie prerozdeľované hodnoty musí najskôr vytvoriť. A ten niekto nebude ani štát, ani kamarát veľkopodnikateľ, čerpajúci dotácie. Bude to malý, stredný podnikateľ, bude to živnostník, bude to zamestnanec a ten na to, aby mohol tvoriť, potrebuje okrem času, priestoru a skutočnej právnej ochrany aj silu, chuť a stabilné legislatívne prostredie. V programovom vyhlásení vlády čítam, že na naplňanie cieľa účasti súkromného sektora na rozvojovej spolupráci sa využijú finančné a nefinančné nástroje. Veľmi rada by som verila, že príležitosti dostanú všetci tí, ktorí budú mať preukázateľne najlepšie projekty s dosiahnutelnými, hodnotiteľnými hospodárskymi výsledkami. A nebude o tom rozhodovať len novozriadený styčný koaličný dôstojník, ale tým odborníkov na základe vopred stanovených pravidiel. Veľmi rada by som verila všetkým tým znešeným predsavzatiam, ale už sa nechcem sklamať. Preto vám vravím, uverím, až keď uvidím. Začnite napríklad tým, že pre lepšie verejné rozhodovanie prizvete do rozhodovacej a kontrolnej činnosti štátnych inštitúcií aj opozíciu. Nič sa tým nepokazí, naopak vylepší sa, pretože bude lepšie fungovať systém brzd a protiváh, rozšíri sa optika videnia pre lepšie verejné rozhodovanie. Strategické investície a efektívne verejné investície spolu s využívaním fondov Európskej únie nás za bývalej vlády stáli stratu obrovských hodnôt, materiálnych, ale najmä morálnych. Už by ste mohli nechať novinárov odpočínať si a zredukovať takmer denné tlačové besedy o rozkrádaní tohto štátu na cyklus postavení aspoň na mesačnej báze. A keďže veta o podpore korupcie na Slovensku v programovom vyhlásení vlády nie je, zrejme vypadla, verím, že s ňou vypadnú aj nekalé praktiky vysoko postavených úradníkov. Takže pre efektívne verejné investície nebude ani tak dôležité ako, ale kto pri tomto riadení bude personálne stáť. Hlásime sa ako opozícia do kontrolných orgánov tak pre využívanie fondov Európskej únie, ako aj na Úrad pre verejné obstarávanie do Najvyššieho kontrolného úradu, Úradu pre dohľad, Regulačného úradu i ďalších. Opäť citát. V oblasti využívania európskych štrukturálnych fondov sa prijíma ďalšie zjednodušenie procesu implementácie ESIF s cieľom znížiť administratívnu záťaž pre prijímateľov a subjekty zapojené do tohto procesu. Zdôrazňujem slovo ďalšie, lebo som ešte v tejto krajine nestretla človeka, ktorý by mi povedal, že v niečom sa administratívna záťaž za vlády Roberta Fica zjednodušila.
Slovičko ďalšie zjednodušovanie je v tomto kontexte zbytočné. Stačí, ak príde k situácii, že namiesto 100 notárskych overených dokladov, 5-krát kopírovaných a poslaných na 5 rôznych miest v jednej budove pre totožnú štátnu inštitúciu a ďalších 10 elektronických hlásení a 150 kontrol, bude stačiť iba jedenkrát. Za takýto výsledok jedenkrát a dosť. Vopred všetkým ďakujem a ocením ho nielen pri eurofondoch, ale najmä pri bežnom styku človeka s úradmi. Prioritne vítam oblasť zdravotníctva v programovom vyhlásení vlády. Niektoré podstatné oblasti zmien sú podchytené. Beriem ich s rešpektom, pretože už od roku 2012 podľa predchádzajúceho programového vyhlásenia vlády máme na Slovensku ideálny stav, zabezpečenú starostlivosť o zdravie, zdravého občana, vyliečeného pacienta, aj spokojných zdravotníkov, ktorí sa nám len tak z dlhej chvíle sem tam zúčastnia na protestoch. Verím, že rozumnou komunikáciou, faktami a konštruktívnou politikou nám zostáva iba tešiť sa spolu s novým ministrom na hodnotovo zameranú spoluprácu v dobrom aj v zlom. Pre mňa ako poslankyňu Národnej rady bude najvyšším zadosťučinením, ak sa pre spoločenskú a politickú stabilitu prioritne vrátime k základnému pilieru štátu a reálne začneme uplatňovať oddelenosť štátnej moci, teda zvlášť zákonodárnej, výkonnej a súdnej moci. Nie ako je dnes, zliate do jedného mocou riadeného celku, ovládaného niekoľkými ľuďmi, systémom vyhraj voľby a môže všetko. Na záver chcem vyzvať všetkých kolegov, zvolených za stranu Sieť a Most Híd, aby napriek udomácneniu sa vo vládnej pozícii predsa len zvážili požiadavky a túžby občanov, aby zvážili aj kritický a ostrý obsah slov opozičných kolegov, pretože v ich podstate, akokoľvek kritickej, je pravda. Ste síce legálne zvolení, ale nezískali ste legitímne právo podvádzať. Vyzývam vás, ale aj ostatných kolegov, aby nedali hlas tomuto vládnemu programu, lebo iba tak môžu napraviť hrubú chybu, ktorá bola urobená krátko po voľbách. Dnes by sme tu nemuseli špiritizovať nad nekonečne vágnymi sľubmi, nudnými úradníckymi súvetiami, ale mali by sme pred sebou úžasné dobrodružstvo meniť Slovensko k lepšiemu. Mali by sme morálnu prevahu a mali by sme podporu našich ľudí. Ďakujem.